Vyberte sa do zázračnej krajiny Spievankovo a pomôžte Spievanke a Zahrajkovi nájsť stratenú hudbu. Ako by prestali hrať hudobné nástroje v celom Spievankove. Hľadajme ju v každom zákutí a každom domčeku. Neviem, kde je. Až kým vrátime čarovné tóny hudby do všetkých hudobných nástrojov. Úžasné! Rozprávkový muzikál Spievankovo a kráľovná harmónia od 12. októbra vo vašom kine.